Vždy ma zaujíma pri nejakej realizácii takéto dobrodružstvo, taká tá neprebadaná cesta. No a pri tomto Siemense sa hlavne teda ponúkalo pri tom výročí vyrobiť si trojrozmerné telo Wernera von Siemens. Na otvárací príhovor sme sa rozhodli oživiť ducha Wernera Siemensa, aby sme sprostredkovali jeho posolstvo všetkým účastníkom. Dovolte, aby som sa predstavil. Som vynálezca Werner von Siemens. Tí grafici to podľa mňa spravili dokonale. Malo to takú tú zvláštnu patinu minulosti a bolo to veľmi presvedčivé. Naši hercov sme si najprv natočili v štúdiu, aby sme ich zobrazili na holograme. Aj napriek tomu, že sú veľmi šikovní, nevedia lietať, tak sme naučili hologram lietať. To, čo bolo pre mňa takéto najväčšie šmesto celého, bolo vyrobiť si samotného Prometea, 3D tanečníka natočiť, ako vlastne choreografiu. A to bolo veľké tajomstvo vlastne pre diváka. Hologram sme využili na to, aby sme zobrazili aj oheň na javisku, ktorý Prometeus ukradne. Ja by som odporúčal každému, kto vlastne chce dosiahnuť niečo iné alebo chce vizuálne byť trošku priekopníkom alebo urobiť niečo nové, aby siahol po tom holograme, pretože to je veľmi divácky príťažlivé. Je to médium, ktoré má obrovskú budúcnosť podľa mňa.